Minulý víkend sa na žilinských Okotrails konali majstrovstvá Slovenska v endure a my si ideme dať náročný trail Ilegál, ktorý nás privíta hneď takým ťažkým úsekom, dosť na brzdách. Teraz to je ešte poriadne vybrzdené a v prachu. Ma pekne vyťahlo. Je prírodného charakteru s minimálnym zásahom ľudskej ruky až na tento kiker nechutný. Ale nie sú tu žiadne zápierky, to som mal ísť vnútro. Na pretekoch sa išli 4 RS-y, ale elita išla ešte extra 2 a Ilegál je práve jednou z nich. Má hlavne taký ťažký ten začiatok, potom je to podľa mňa už zjazdné aj pre nižšie náročnosti. Ja ho skorej tak vnímam, že je hodne obrzdený, aby človek získal ten najlepší čas, lebo dá sa tu aj prišlapnúť. No ale potom to človek prežene a už musí došlapávať. No prísne sú tie zákruty. A ešte v nich sú aj korene. Tu ma pekne vytiahlo. Musel som dať nohu dole. No, chýbajú tu tie zápierky, ale o toto má väčšie čaro. No, také vlnky, ide 1, 2. No, to ma prečesala vetva a už sme na konci trailu. To som si tam moc potiahol. A ideme ešte ďalej. Naspäť.